Subaru je v našich končinách známe hlavne pre modely s voľnočasovým zameraním. Lenže v jej histórii svieti jedno meno, ktoré ako legenda, a keď ho počujú, motoršportoví fanúšikovia vždy zbystria pozornosť. Impreza. A toto je Impreza. Ak teraz čakáte, že na vás vychrlím všetky možné parametre, neskutočné zrýchlenia, že vám ukážeme zábery, ako driftujem, ako skúšam maximálnu rýchlosť. Nie, nie. Toto je celkom obyčajná Impreza. Pod prednou kapotou je benzínová 1.6 s výkonom 84 kW. A je to taký každodenný sluha. Tu je ten pracant. 1.6 spaľuje benzín, má výkon 84 kW, podľa výrobcu si vypýta za svoju prácu len 6,3 litra na 100 km. To sa mi nepodarilo, jazdil som za 7. Napriek tomu je tento výsledok vzhľadom na kombináciu benzínového motora a automatickej prevodovky dobrý. Už na prvý pohľad je jasné, že toto je Subaru. Má pekné ostré hrany, náznaky svalov a vďaka tejto červenej farbe sa v konkurencii hatchbackov nižšej strednej triedy nijako nestratí. A keďže toto je Impreza na každý deň, tak sa teda poďme pozrieť, čo nám pripravila na také každodenné spolunažívanie. Batožinový priestor má základný objem 385 litrov. Zadné sedadlá sú delené 2 k 1 dieliku, operadlá sa sklapajú jednoducho, nevznikne však rovná plocha. Po zložení sedadiel vznikne veľkorysý batožinový priestor 1290 litrov. Priestor vzadu je dostatočný, sedím za predným sedadlom, ktoré som nastavil tak, ako keby som tam sedel ja. Lakťová opierka, priestor na dva nápoje. Či už tu vozíte deti alebo dospelých, veľký komfort pre každého. Vďaka bohatému priestoru na zadných sedadlách sú aj dlhé presuny v Impreze príjemným zážitkom. Obyčajná, neobyčajná, stále je to Impreza. Ste zvedaví, ako jazdí, však aj ja. Skôr ako pôjdeme jazdiť, toto vám musím ukázať. Interiér je presne v strihu moderných Subaru. Videli sme to už v XV-čku. Dobré materiály, celkom slušné spracovanie. Ergonomia tlačidiel je príkladná, čo neunavuje, naopak zvyšuje to komfort jazdy za volantom. Páči sa mi ten interiér. Čo sa týka infotainmentu, tak keď presadáte z auta do auta, tak trochu ste z toho dopletení, ale dá sa na to veľmi rýchlo zvyknúť. V našej výbave je navyše navigácia od TomTom a tá je spoľahlivá, prehľadná, má slušnú grafiku, takže palec hore. Už po prvých kilometroch som pochopil, že 1.6 typu Boxer v spojení s bezstupňovou automatickou prevodovkou CVT nie je žiaden chuligán. Nie je náročný, nie je ani rýchly. Lenže stále sedíme v Subaru v Impreze. To znamená, že niečo tu musí byť. A ja som po prvej zákrute pochopil, čo? Totiž, ja som tušil, že Subaru ostane verné svojej povesti. A je, má ohromne talentovaný podvozok. To znamená, že môžete sa aj s touto 1.6-kovou Imprezou zabávať a pritom nedostanete pokutu, pretože rýchle nie je. Ale v zákrutách je famózne. To naladenie podvozka je tak akurát ani tvrdý podvozok, ani meký, vyvážený, má úžasne čitateľné jazdné vlastnosti. Som nadšený. Impreza na každý deň, to smie hrdo na sebe nosiť toto legendárne meno. Nie je mu hlavne vďaka podvozku nič dlžná. Dosť bolo chuligánstva. Impreza, neimpreza. Subaru myslelo aj na moju bezpečnosť, sledovanie jazdných pruhov, sledovanie mŕtvého úhla, adaptívny tempomat, všetko majú na starosti, kamery umiestnené na čelnom okne. K Impreze vo verzii s benzínovým agregátom a automatickou prevodovkou sme pristúpili bez veľkých nárokov. O to viac nás príjemne prekvapila. Je to nenáročné, pritom hravé a zábavné auto, navyše s príťažlivým menom. Medzi konkurenciou si svoje miesto určite zaslúži. Chcete vybočiť z radu a pritom sa nebáť každodennosti? Odpoveď je Subaru Impreza.